Nová podoba územného plánu mesta uzrela svetlo sveta po takmer 6 rokoch príprav, prieskumov, rozborov a zadaní. V procese prerokovania konceptu sa k nemu vyjadrilo 20 dotknutých orgánov štátnej správy a vyše 300 občanov a fyzických osôb. Jeden z najdôležitejších dokumentov mesta má udať trendy rozvoja Ľubovne na najbližšie obdobie, ale aj v horizonte 20 až 30 rokov. Zjednodušenie hovorí o tom, kde sa môžu stavať rodinné či bytové domy, oddychové a priemyselné zóny, ako má byť usporiadané a využívané katastrálne územie či riešená doprava. Rozsiahlý materiál tiež navrhuje činnosti, ktoré ovplyvňujú životné prostredie, ekologickú stabilitu i kultúrno-historickú hodnotu mesta. Komisia pre šport s odobrením Mestskej rady poslancov prerozdeľovala posledné dotačné peniaze. Ich celková výška pre druhú etapu predstavovala sumu 18 750 eur. Zo 16 žiadateľov uspelo 11 subjektov. Najviac 5400 eur získal volejbalový klub mesta. Nasleduje Junošport klub, ktorý na zabezpečenie súťaži dostal 2750 eur a o 500 menej Mestský futbalový klub. Uspeli aj iné odvetvia, ktoré pestujú športovú činnosť v meste. Ušlo sa karatistom, stolným tenistom, basketbalistom, zápasníkom, potroška aj šachistom, turistom, kulturistom či ďalším. Aj v záverečnej etape rozdeľovania dotácií požiadavky športovcov zďaleka prevýšili možnosti mesta. Suma, ktorú pýtali od samosprávy, sa blíži k 147 tisícom eur. Dopovieme, že pre šport bolo tento rok vyčlenených z rozpočtu celkovo 70 tisíc eur, pričom sa v prvej etape z tejto sumy rozdelilo takmer 51,5 tisíc eur. Presne 200 tisíc rozdelí tento rok slovenský plynárenský priemysel a nadácia SPP medzi 30 vybraných projektov a o kúsok koláča opäť bojuje aj Stará Ľubovňa. Konkrétne prvou haptickou expozíciou na hrade, ktorá zahŕňa výrobu a inštaláciu kópií korunovačných klenotov upravených pre potreby nevidiacich. V kategórii spoločne pre domovinu sa o priazeň uchádzajú aj v Kamienke. Tam by radi vybudovaním prírodnej relaxačno-vzdelávacej zóny oživili lokalitu brehu potoka Riečka. Hlasy však naháňajú aj v Plavnici, kde by chceli pri základnej škole postaviť oddychové miesto pre žiakov i mamičky s deťmi. Verejné online hlasovanie o najprínosnejšie projekty je mimochodom bezplatné a končí 5. októbra. Detailný návod a priebežné výsledky nájdete na tejto webovej adrese.